Moje putovanie lokálnymi vinicami pokračuje a ďalším z malebných vinárskych miest sú Brhlovce. Sú charakteristické skalnými obydliami vytesanými z tufu, ktoré vraj vznikli ako ochrana proti Turkom, ale hovorí sa, že ich história je omnoho rozsiahlejšia. Mali tiež výnimočnú funkciu, ktorá bola znakom rozumného hospodárenia, a to, že v zime v nich bolo teplo a naopak v lete v nich bolo príjemne chladno. V súčasnosti sú pamiatkovou rezerváciou ľudovej architektúry prístupnou verejnosti. Zoznámenie s vinárom Jánom Záborským už máme za sebou. Ešte raz ahoj. Vítam, Mária, v Brhlovciach. Ďakujem veľmi pekne. Ja som si všimla, že vy tu máte veľa, veľa zachovalých skalných domov. Využívajú sa ešte nejaké? Dneska už minimum skalných obydlí je obývaných. Veľké množstvo z nich slúžilo ako vinné pivnice, kde sa spracovávalo hrozno mušt a následne kvasilo a zrelo vína, pretože tie skalné obydlie majú veľmi dobré klimatické podmienky na to, aby tamto víno bolo uchovávané a zrelo tam. A z akých miestností pozostáva taký skalný dom? Častokrát tam bola nejaká letná kuchyňa, ktorá slúžila na varenie. Potom tam bola jedna alebo viacej miestnosti, kde sa teda spracovávalo to hrozno a zrelo víno. Ty sa teda v Brhlovciach venuješ pestovaniu viniča. Čomu táto oblasť prináša? Brhlovce sa nachádzajú na severnej hranici pestovania viniča v strednej Európe a vinič tu zároveň rastie na vulkanickom podloží. Myslím si, že kombinácia týchto dvoch parametrov dáva nášmu hroznú zvláštnu senzorickú charakteristiku, ktorú my sa potom snažíme nejakým spôsobom pretaviť do toho vína. Tak nám rovno nadviaž, aká bola tá tvoja cesta k vinárstvu. Ako som už spomínal, tiež som sa narodil do rodiny, ktorá mala vinohrady a robila víno takisto ako mnoho iných rodín v Brhlovciach a v našom regióne, takže to bolo niečo pre mňa normálne, do čoho som sa prírodzeným spôsobom vhúpol. Aké odrody hrozna tu pestujete a ktorý produkt je pre vaše vinárstvo charakteristický? V Brhlovciach typické odrody sú pesecká lánka, veltlinské zelené, ale najviac pestovanou odrodou v Brhlovciach je frankovka modrá a myslíme si, že to je taká odroda, ktorá možno aj najviac reprezentuje Brhlovce. Nachádzame sa teda v našej pivnici, ktorá je vytesaná do toho vulkanického sopečného podložia. Akým spôsobom spracovávate to hrozno? Spracovávame ho klasickým remeselným spôsobom bez použitia moderných enologických prípravkov, pretože našim cieľom je, aby prehovorilo víno, povedalo, aké má vlastnosti a charakteristiku bez toho, aby my sme to dokrašľovali nejakými modernými prostriedkami. Sedíme v tvojom vinohrade, kde už úroda krásne dozrieva. V čom je tvoja vinica výnimočná? Je to taká naša škola, také laboratórium, kde sa učíme pestovať hrozno ekologicky. A tu v tejto vinici sa pestuje aj frankovka modrá? Áno, máme tu zo pár krčov aj frankovky modré. Takže potom asi neexistuje ideálnejšie miesto, kde by sme mohli ochutnať limitovanú edíciu vinejkom žmuštu frankovka s aróniou, ktorá vlastne obsahuje mušt svojej frankovky. Na zdravie. Na zdravie. Je to veľmi príjemné. Arónia krásne doplňa sviežu a ovocnú chuť frankovky modrej. Presne, tá sviežosť ma prekvapila a naozaj chutí veľmi dobre. Janko, ďakujeme ti veľmi pekne za deň strávený u vás v Brhlovciach, že si nám ukázal svoje vinice, aj pivnice, a že si nám čo to prezradil o svojom vinárstve. Ja ďakujem za návštevu a bolo mi potešením. Sledujte príbehy z viníc. V sérii Vinákom už z muštu vám predstavíme tradíciu slovenského aj českého vinárstva. Videá z našich ciest nájdete na www.vinea.sk.